Ahojte, vítajte pri dnešnom výklade. Ste tu, pretože sa zrejme chystáte na skúšku z európskeho práva a máte pred sebou otázku číslo 39. Zodpovednosť členského štátu za škodu. Znie to možno trochu hrozivo, ale vôbec sa nebojte. Dnes si vytvoríme úplne jasnú mentálnu mapu, ako túto tému pred skúšajúcimi absolútne ovládnuť. Bez zbytočných rečí naokolo, poďme rovno na vec. Takže, čo je vlastne tým skutočným jadrom problému? Na skúške sa hneď v úvode vyhnite tým všeobecným frázam typu štát nesie zodpovednosť. To nikoho neohúri. My sa totiž bavíme o úplne konkrétnej situácii. O tom, kedy musí štát reálne siahnuť do peňaženky a finančne odškodniť konkrétneho človeka alebo firmu, pretože on, ten daný štát, porušil právo Európskej únie. Dnes pôjdeme presne podľa tohto plánu. Najprv si povieme, prečo to vôbec riešime, ten základný význam. Potom prejdeme na absolútnu legendu, judikát Francukič, pozrieme sa na tri nutné podmienky, rozoberieme si, čo znamená dostatočne závažné porušenie, ukážeme si, ako sa táto zodpovednosť časom rozširovala a celé to uzavrieme bleskovým skúškovým zhrnutím. Začneme teda prvým bodom našej osnovy. Základný význam tohto celého konceptu. Predstavte si to takto. Právo Európskej únie vám síce garantuje nejaké úžasné práva, ale čo z toho, ak by ich štát mohol len tak beztrestne odignorovať a vy by ste nedostali ani cent? Presne tak, boli by to len pekné slová na papieri. Zodpovednosť štátu za škodu tu vlastne funguje ako taký strážny pes. Núti členské štáty brať pravidla únie naozaj vážne. Zabezpečuje, že tá ochrana ľudí a firiem funguje reálne, v praxi a nie iba formálne. Je to skrátka o reálnej účinnosti práva EÚ. Plynule prechádzame k druhej časti. Prelomový judikát Francovič. Pripravte si perá, lebo toto v tej odpovedi jednoducho musíte mať. Príbeh tohto prípadu, to sú spojené veci C6 a C9/90, je pre študentov vlastne celkom fascinujúci. Predstavte si, že Taliansko sa jednoducho vykašľalo na prebratie európskej smernice. A nie hociakej, tá smernica mala chrániť zamestnancov pre prípad, že by im skrachoval zamestnávateľ. Výsledok? Pán Francovič a kopa ďalších ľudí zostali nielen bez výplaty, ale hlavne bez akejkoľvek ochrany, ktorú im Únia jasne sľubovala. A práve vtedy súdny dvor zasiahol s týmto historickým záverom. Povedal, že nie je predsa možné, aby štát svojou vlastnou nečinnosťou pripravil ľudí o ich práva a vyviazol z toho bez platenia. Súdny dvor tu historicky vôbec prvýkrát naozaj natvrdo uznal, že priano zo systému európskeho práva vyplýva povinnosť štátu nahradiť takto spôsobenú škodu. Tak a poďme na tretiu časť, kde ide do tuhého. 3 prísne podmienky vzniku zodpovednosti. Priatelia, toto je tzv. Pravidlo troch. Aby niekto dostal odškodné, musia platiť všetky 3 veci naraz. Po prvé, to porušené európske pravidlo nesmie byť len nejaká všeobecná deklarácia, musí jasne priznávať práva konkrétnym osobám. Po druhé, porušenie zo strany štátu musí byť dostatečne závažné. A po tretie, jasná priama príčina súvislosť. Tá škoda musela vzniknúť presne a len preto, že štát to európske právo porušil. Ak na skúške zabudnete na jednu z týchto podmienok, je to zaručená strata bodov. Dostávame sa k štvrtej časti a to je hĺbší pohľad na najkomplexnejšiu podmienku, teda tzv. Dostatočne závažné porušenie. Túto definíciu si naozaj silno vtlačte do pamäte. Dostatočne závažné porušenie znamená, že štát, a teraz presne citujem, zjavne a závažne prekročí hranice svojej voľnej úvahy. Prečo je to dôležité? No, viete, nemôžeme predsa žiadať, aby každý drobný byrokratický omyl alebo jeden zmeškaný deň na úrade znamenal miliónové odškodné od štátu. Musí ísť o naozaj zjavné a hrubé prekročenie tých mantinelov. Ako to ale sudcovia posudzujú v reálnom živote? Majú na to taký malý checklist. Pozerajú sa, či to európske pravidlo bolo vôbec jednoznačné, či štát konal úmyselne, či nebodaj ignoroval už existujúce varovania od Európskej komisie a ako dlho toto porušovanie trvalo. A tu je super ťahák pre vašu skúšku. Ak štát nemal pri preberaní smernica absolútne žiadny priestor na vymýšľanie, mal ju len doslova prepísať do zákona, do nejakého dátumu, tak už len to, že ten dátum zmešká, je automaticky hodnotené ako dostatočne závažné porušenie. Bum, vybavené. Krásnou ukážkou tohto princípu je známy prípad Brasserie du Pécher. Súd tu riešil nemecké pravidlá o čistote piva, ktorými Nemci bránili dovozu piva z Francúzska a jasne tak porušili voľný pohyb tovaru.
A tu súdny dvor potvrdil presne to, o čom sme hovorili pred chvíľou. Závažnosť štátneho zlyhania závisí od toho, koľko priestoru na vlastné politické rozhodovanie mu v danej oblasti Únia ponechala. Čím menšia voľná úvaha, tým rýchlejšie hovoríme o závažnom porušení. Plynule prechádzame k 5. časti. Rozšírenie zodpovednosti štátu. Uvidíte, že to časom zďaleka neostalo len pri zabudnutých smerniciach. Ak chcete na skúške naozaj zažiariť a ukázať, že to chápete v širokom kontexte, nakreslite im túto časovú os. V roku 91 to začalo prípadom Francovič, kde išlo o čistú nečinnosť vlády. Potom v 96. Brasserie du Pêcheur spoločne s britským prípadom Factortame ukázali, že pozor, odškodné vzniká, aj keď zlyhá priamo Národný parlament a príjme zlý zákon. No a nakoniec to celé v roku 2003 vyvrcholilo prípadom Köbler. Práve rozsudok Köbler je pre vás úplná alfa a omega. Prečo? Pretože hovorí, že zodpovednosť zasahuje až na samý vrchol justície. V tomto prípade ide o rozhodnutia najvyšších súdov. A tu prichádza absolútne kľúčová veta, ktorú si musíte pamätať. Členský štát vystupuje z pohľadu práva EÚ ako jeden jediný nedeliteľný celok. Je úplne jedno, či právo EÚ porušil nejaký ministerský úradník, parlament hlasovaním alebo najvyšší súd, ktorý si svojvoľne odignoroval európsku judikatúru. Účet nakoniec vždy zaplatí štát. Tak, a sme v 6. záverečnej časti. Poďme si to všetko rýchlo zhrnúť, nech v tom máte pred ťahaním otázky úplne jasno. Ak si z tohto celého výkladu máte do svojej odpovedi vybrať len to absolútne najdôležitejšie, je to toto. Celý tento inštitút existuje výlučne preto, aby chránil práva bežných ľudí a firiem. Vašou hlavnou kotvou a prvým slovom na ústach má byť Francovič. Vždy odrecitujte 3 prísne podmienky. Právo, závažné porušenie a príčinnosť. Nezabudnite spomenúť Köblera a ten fakt, že štát nesie zodpovednosť ako jeden celok za úplne všetky svoje zložky. A hlavným pointom toho celého je zabezpečiť reálnu, nie fiktívnu účinnosť práva EÚ. A úplne na záver vás nechám trochu sa zamyslieť. Predstavte si, že by tento mechanizmus neexistoval. Keby akýkoľvek štát mohol porušovať európske právo bez toho, aby poškodeným obetiam zaplatil čo i len cent. Existovali by tie naše úniové práva v realite vôbec? Alebo by to boli len prázdne sľuby z Bruselu? Práve táto tvrdá finančná zodpovednosť dáva právu únie skutočnej zuby a reálnu moc chrániť bežných ľudí. Majte to na pamäti, veľmi vám držím palce pri štúdiu a verím, že túto otázku na skúške teraz s prehľadom rozdrvíte.